Volám sa Natáša Slobodníková. Bývam v Banskej Bystrici, mám 64 rokov, mám 2 dcéry, jedného zaťa, 2 vnúčatá. A aby som nezabudla ešte manžela. Ten život môj uplynul veľmi, veľmi rýchlo. Keď by som sa mala vrátiť dozadu, do môjho detstva, tak sú to spomienky najmä na moju starú mamu. Jednu úžasnú, krásnu ženu, ktorá vychovala sama 7 detí a všetky vedeli čítať a písať. Čo bolo vtedy veľmi dôležité a dá sa povedať, z rómskej komunity málo kto v tom období vedel čítať a písať. Ale peniaze rátať vedeli a to bolo dôležité. No a vyrastala som v rómskej osade v Badíne, je to 10-12 kilometrov od Banskej Bystrice. Bola to slušná rómska osada, kde bolo 12 domcov a naša stará mama s mojim starým otcom postavili prvý múraný dom v roku 1920. Dá sa povedať, že môj starý otec bol hudobník, bolo ich 5 bratov a tvorili takú hudobnú skupinu a chodili hrávať po Hronseku, vtedy Garanseku, do kaštieľov. A ten starý otec videl ten lepší život, to bývanie, preto aj on chcel bývať lepšie, krajšie. To znamená preto ten múraný dom, keďže boli samé chatrče a stavali sa tedy prevažne domy z hliny, z váľkov, ako dieťa si na to pamätám. No a moja mamička volala sa Anna, bola tiež taká rómska fiškálka, mala 4 ľudové, ale pochopila ten svoj život tak, že my sme boli 3 deti a moja sestra 4. žila so starou mamou, pretože moja matka sa totižto druhýkrát vydala. V 19 sa vydala, 20 mala dcérku a jej prvý manžel padol počas druhej svetovej vojny. Vždy Rómovia, veď viete, išli v prvých líniách. On padol, ona ostala 21-ročná vdova. 7 rokov bola vdovou a potom stretla môjho otca. Môj otec patril medzi zakladateľov letiska Triduby. Bol ako 16-ročný chlapec zobratý od kráv do koncentračného tábora v Mauthausene a oslobodili ich Američania na konci vojny. No a jeho zobrali, mladých chlapcov brali so sebou a dá sa povedať, že ich vycvičili tak, že oslobodzovali západný front s Američanmi. Vrátil sa 3 roky po vojne, stará mama moja zo Žiliny, pretože môj otec pochádzal zo Žiliny, si myslela, aj ho pochovali v dedine všetko. A on keď sa vrátil, mysleli všetci, že je mŕtvý. Keď sa vrátil, tak stará mama proste odpadla, hotová, že si myslela, že je to duch. Ale môj otec bol naozaj živý, zdravý. No a potom teda neviem akým spôsobom, ale otec bol spoluzakladateľom letiska Triduby. Bol leteckým mechanikom. No a bol tam teda nedaleko Badína, to bolo pár kilometrov. A moja mamička nastupovala do vlaku, dozvolená a môj otec v tej hrdej uniforme, máme akože padla rukavička, zdvihol
A tak začala známosť, no. A môj otec začal chodiť do rómskej osady v Badine, v tej uniforme, kde mu všetko vždy pípalo, keď bolo treba. A ľudia z dediny sa čudovali, že aký štramak chodí za mojou maminkou. No a aj dá sa povedať, že sa zobrali behom pol roka. A narodila som sa ja, môj brat Janko a ďalší brat Karol, Kájo. No a keďže tí Američani ho naučili dobré veci, ale naučili ho aj veľa zlého. To znamená, že môj otec si vypil, keď nemal, proste mal rád alkohol. Takže behom 2 rokov musel z 3 dubov odísť a ísť robiť obyčajného robotníka. Ale tým pádom chcem povedať, že sme bývali v osade. Ja som mala 10, brat mal 8 a ďalší brat mal 6. A moji rodičia pochopili, že nemôžeme tam ostať, že sa musíme učiť, vzdelávať. Tak kúpili 3-izbový byt v Banskej Bystrici na Končorte. Zobrali nás do mesta. Bola silná asimilácia a chodili sme do škôl, študovali sme zároveň s nerómskymi deťmi, nápadníkov a nápadničky sme mali z nerómskej komunity. A dá sa povedať, tak som sa vydala aj za môjho manžela. Môjho otecka zobrali z Lúky. Pásol kravy, bol dedinským kraviarom, ešte aj s nejakým starým chlapom. No a išli teda vagóny a zastavili alebo čo a otca nahnali do toho dobyčáka, zobrali so sebou akože na nútené práce. Neviem presný postup, ako to išlo, len viem, že 2 alebo 3 roky bol v Mauthausene. A spomínal na to, keď sa tak rozladil, najmä počas sviatkov, keď videl plné stoly dobrého jedla, tak vždy povedal, že to jedlo si musíme veľmi vážiť a zjesť naozaj všetko, pretože v tých koncentračných táboroch to, čo dávali, akože pretože všade sa chovali z odpadkov ošípané, tak brali z válovou tým ošípaným zemiakové šupky alebo čokoľvek a jedli väzni. To veľmi často na toto spomínala a za celý život, ak som počula ho 4-5 krát o tom rozprávať, nerád o tom hovoril. Nerád. Len vždy hovoril, že aby sme si vážili všetko. Pretože nech nezažijeme to, čo on zažil. A on zomrel aj 59-ročný, nedožil sa dôchodku. A naozaj mal veľmi silný postih. Najmä keď si vypil, tak vykrikoval nemecký Arbeit. A také výrazy, ktorým sme ako malé deti nerozumeli. A bolo to cítiť, že má v sebe nejaký silný blok. Preto tie výkriky a proste bol známy aj teda v tom dome, v tom paneláku, kde sme žili, bývali, že boli noci, keď vykrikoval zo sna, po nemecky hovoril. Takže hovoril plyne nemecky, hovoril aj anglicky, ale nechcel. Keď bol v pokoji, tak nechcel hovoriť. Rodičia mali záujem, najmä matka naša mala záujem, aby sme chodili do školy tak ako ostatné deti. Samozrejme, že boli aj problémy, najmä s chlapcami, teda, že chlapci zavše ušli aj poza školu. No ale sme chodili do školy tak ako všetky ostatné deti. Snažili sme sa robiť to, čo ostatné deti. Chodili sme na krúžky.
učenie, dá sa povedať, že sme zvládali. Boli sme takí priemerní žiaci. No a tu som spomínala, že sme mali kamarátov a kamarátky, prevažne neromské deti, pretože tam, kde sme žili, tak sme sa prispôsobili a nebol problém sa zaradiť. Jednoducho sme sa zaradili a fungovali sme ďalej. A taktiež, keď sme skončili základné školy, tak ja som išla na hotelovú školu s mojou spolužiačkou do Brezna. Vtedy sa to volala Stredná ekonomická škola pre spoločné stravovanie. Môj brat sa vyučil, Janko, za čašníka. No a Kájo bol chlap od železa, takže on bol sústružníkom, zváračom. Vyučil sa v Detve. Takže všetci sme sa snažili akože zaradiť sa do toho života a fungovať tak ako ostatné. Na škole s učiteľmi sme nejaký problém nemali. Pretože matka nás viedla vždy k tomu, že čo dáme, to dostaneme. To znamená, že ak sa budeme slušne chovať my, tak sa budú všetci ostatní chovať slušne k nám. Tak to fungovalo. A videli sme to aj u tej matky, že naozaj, že má veľmi dobré vzťahy so susedmi, so susedkami a vždy sme sa snažili si plniť úlohy tak, aby bola spokojnosť. Napríklad bolo umývanie schodov, že sme sa menili. Keď sme videli, že umývajú ostatné deti schodište, tak už sme nedovolili matke umývať. Umývali sme ho my deti. Takže to naše obdobie detstva, mladosti bolo také príjemné. Nebolo to také tvrdé, ako je to teraz. A neboli také veľké problémy, pretože, viete, každý mal prácu, rodičia mali prácu. Oni sa snažili naozaj v nás vychovať poriadnych ľudí. Poriadnych ľudí a chceli, aby sme lepšie žili, ako žili oni. A naozaj nám pripravili do toho života veľmi veľa. Niekedy si myslím, že možno ani ja nedám toľko tým mojim deťom, ako dali naši rodičia v tej dobe nám. A čo sa týkalo rasizmu, to bol taký neznámy pojem. To bol taký neznámy pojem, taký nejaký, že vôbec sme ho nejako necítili, sem tam slovo cigáň, ale keď sa chlapci medzi sebou pobili, ale nebolo to cítiť, že by sme boli nejako odstrkovaní. Stále sme boli súčasťou aj školy, aj teda tých hier, ktoré boli v rámci sídliska. No, chlapci, hovorím, mali nerómky, priateľky, ja som taktiež akože nápadníkov mala nerómov, akože a nepoznali sme naozaj nejakú krivdu. Tak žilo sa lepšie. Spomínam a vidím mládež rómsku v okolí Banskej Bystrice, tak prevažne všetci mladí ľudia už chodili do škôl. Či urobili strednú školu s maturitou, alebo urobili výučné listy, ale všetci z tej 9. alebo 8. triedy išli, dá sa povedať, buď do učenia, alebo do škôl. Tí moji rovesníci rómski. A ich rodičia všetci mali prácu. Všetci boli niekde zaradení. Veľmi veľa rómskych rodín žilo medzi majoritou. Žili v panelákoch. A neboli také veľmi vážne problémy, že len je to naozaj po roku 89, keď prišli o prácu, za rok, za dva, nebolo z čoho platiť byty, samozrejme všetko migrovalo nazad do rómskych osád. Tým sa stalo, že my sme sa vrátili o 50 rokov dozadu. Školy, nejako všetko sa vyplavilo, všetka tá nenávisť voči nám, ako keby sa vyplavila. Možno, že sa to zbieralo nejako dlhšie, neviem si to vysvetliť, ale
Odrazu cigáňom nebolo treba ani do práce, ani nič, ani do práce, ani z práce a začali problémy. Deti, ak sa necítia dobre v škole, tak samozrejme do tých škôl nechcú chodiť, čo je úplne normálne. Pedagógovia sa tiež zmenili, že teda už to boli cigánske deti. Tie problémy boli stále väčšie a väčšie. Nemali tie deti na pomôcky, neboli samozrejme hygienicky tak upravené, ako keď žili v tých panelákoch. Ak prišli do tých osád, tak určite tie deti nemali tie možnosti, aby sa vyrovnali po hygienickej stránke tým neromským deťom. Ako náhle je v rodine bieda, tak sú aj veľké starosti. A bohužiaľ ten náš život, čo sa týka väčšiny Rómov, ak poviem, že možno 30-35% Rómov je na tom možno niekde v strednej vrstve, ale 70% je úplne dole. Žije v biede, žije v chudobe. A ťažko očakávať zázraky v rómskych komunitách, kde je vysoká nezamestnanosť, 90-95%. Zázraky sa nedejú. Ten život sa vezie len k horšiemu a k horšiemu, keď si zoberete tie naše rómske osady teraz, v tomto období. Dovolím si tvrdiť, že možno neboli také ani za prvej republiky. A sú na tom tí ľudia čoraz horšie a horšie. Keď porovnávame, ja som porovnávala 15. 16. storočie a sú osady, ktoré sú ešte v horšom stave. Čo čakáme od tých detí, od tých mladých ľudí? Zázraky sa nedejú, ani arabelím prste nemáme. Je to, dá sa povedať, skúsenosť, dlhodobá skúsenosť, keď porovnávam ten život spred tých 30 rokov s týmto obdobím, tak vidím, že tie veci sa nepohyňajú dopredu, ale ako keby liezli dozadu. Sú čoraz väčšie problémy, čoraz väčšia nenávisť. A k čomu to speje? K ničomu dobrému. Viete, ťažko je hovoriť o spolunažívaní. Veľmi ťažko. Mne ako Rómke, tiež, ak sedím v autobuse a sadne si ku mne človek, ktorý je neumytý, neobriadený, zapácha, vadí mi takisto ako aj nerómovi. A je to jedno, či je to človek Róm alebo neróm, pretože máme veľa žobrákov aj nerómov. No mne vadí ten človek, ktorý vedľa mňa si sadne a smrdí a zapácha. Vadí mi. A je mi to jedno, či je biely alebo čierny. Jednoducho vstanem a odídem. Takže ja sa nečudujem ani majoritnému obyvateľstvu, že sa takto stavia teda k Rómom, ktorí sú na tom tak, ako sú. No, ale ja vidím veľký problém v politickej vôli. Nie je vôľa. Ak vedeli po roku 45. urobiť poriadky za 5, za 7 rokov a vedeli, ja som sa narodila v 52. Moji rodičia pracovali obidvaja a dá sa povedať, že nám deťom vytvorili také podmienky, aby sme mohli slušne, čisté, oblečené, umyté, mali sme vodu, mali sme cestu, aby sme mohli chodiť do školy tak ako ostatné deti. A civilizačne sme boli určite v 50. rokoch pozadu. Je 21. storočie, 3. tisícročie a ľudia nemajú vodu, nemajú cestu a nevedia, čo sú hygienické návyky. Je to hanba. Je to hanba pre štát. Ono sa hovorí, že štát je tak bohatý, akí sú bohatí ľudia v štáte. Teraz budem možno veľmi hrubá, ale chcem to povedať. Viete, z tých ľudí, ktorí
sú nečinní alebo rastú v tých rodinách, kde je tá nečinnosť a nemajú čo jesť dlhšie obdobie a nevedia, ako zarobiť peniaze, ako prísť k peniazom, tak je normálne, že hľadajú spôsoby. Tí ľudia ako keby zdiveli. Viete, že namiesto toho, aby tí ľudia mali tú vrodenú inteligenciu a rozvíjali ju do kultúrneho spolunažívania, dá sa povedať, že je to ako keby zdivočeli a začínajú robiť veci, ktoré by možno ich rodičia pred 20-25 rokmi neurobili. Začína nám vyrastať takáto generácia, čo je veľmi, veľmi smutné. Veľmi smutné. Je to najmä tou nečinnosťou. Ale ja mám pocit, že ako keby už nikto nevedel, čo s tým všetkým. Ako keby zastal čas, tým ľuďom hodíme nejaké sociálne dávky ako psovi kosť a čušte tam, kde ste. Netreba vám nič. Viete. Takže mám z toho zmiešané pocity. Na druhej strane, čo sa týka tých 30-35% tých Romov, ktorí žijeme ako tak, sa snažíme udržať si tú strednú úroveň. Som rada, keď deti študujú, keď mladí ľudia sa zapájajú do vecí verejných. Keď, viete, vám prejde cez ruky množstvo mladých ľudí a počúvate ich názory, námety, ako chcú cestovať, kde by chceli pracovať. A ako zlepšiť život. Viete, ale nikto nepodporí tie myšlienky a tie nápady, názory. Častokrát sú odsudzovaní za svoje myslenie alebo za svoje názory, ako by sa to dalo. Nikto to nechce prijať. Pretože na tých finančných zdrojoch sedia ľudia a manipulujú s tými finančnými prostriedkami tak, ako to oni cítia. Na čo dať cigáňový projekt? Viete, mňa už ani nebaví získavať zdroje na Slovensku. Pretože častokrát vyrobíte 10 projektov, nie je podporený jeden. Alebo si niečo nájdu, nejaké malé dôvody. Ale proste oni to cítia tak, že musím to povedať tak, ako som to povedala. Na čo cigáňom peniaze? My bielých minieme. A je to strašne nefér. Je to o tom, že viete, počujem slovo integrácia, tak mi je na zvracanie. Aká integrácia? Keď ideme stále k horšiemu a k horšiemu. Skutočne, ja počujem slovo integrácia, je mi na zvracanie. Pretože ako chcú tu ich ľudí integrovať, keď ich neznášajú, nemajú ich radi, najradšej by ich nevideli, najradšej by ich vystrielali a hovorí sa o integrácii. Aká integrácia? Prečo toľko pokrytectva? Viete, nazývať na papieri slovom to, čo nedokážeme urobiť. Napríklad o tých materských školách, keď sa vrátim, pretože cez Rómsky vzdelávací fond robíme na AGS 3 zaškolenie rómskych detí v materských školách. A častokrát som spomínala, že neskoro je to už v materských školách od 5 rokov, pretože naše deti potrebujú z tých najhorších lokalít, kde sú, potrebujú ešte pred integráciu. Neskoro je integrovať deti v tých škôlkach od 5 do 6, pretože je to strašne málo. Oni potrebujú od 3 rokov, aj od 2.
aby sa začlenili, aby poznali návyky, aby sa situácia... Pretože keď idú do prvého ročníka slabo pripravení, nemôžu mať jednakú štartovaciu dráhu. Nemôžu. Jedno dieťa je s barličkami a druhé beží. Samozrejme, potom nám ostávajú špeciálne školy a v špeciálnych školách navyrábame z našich detí neplnohodnotných ľudí, ktorí budú donekonečná odkazaní na úrady práce a budú stále stať s rukou takto. Ešte to musím povedať. Jeden čas sme navrhovali kvóty. To boli tie rovnaké šance. A my sme začali hovoriť o tom, že bolo by veľmi dobré, keď sme boli ako znevýhodnená sociálna skupina, že keby sme mali 4% kvóty, dokonca sme prešli až na 3% kvóty, tým, aby sme to dosiahli, že by bolo všade by boli vzdelaní, múdri Rómovia, by mali 3% zastúpenie či v úradoch, či v samosprávach. Proste tak, ako majú handicapovaní, neviem, či 1 alebo 2%. My sme navrhovali 3%, 3% kvóty, kde by Rómovia boli zastúpení vo všetkých sférach. Od ministerstva, krajských úradov, vúciek, samospráv, verejnej správy. Proste mať 3% kvóty. A ešte som to vynikajúco zvýraznila na kraji, že áno, je tu 250 zamestnaných úradníkov, 3% by boli Rómovia, to je 7,5, dobre, uspokojíme sa so 7. Ani počuť. Ani počuť. To by bola druhá Amerika s černochmi. Chápete to? Ani neprišiel ten zákon. Nič. Tak čo hovoríme o integrácii? Aká integrácia? Keď nevedia stráviť takéto jednoduché veci. Pretože naozaj ten vzdelaný Róm, integrovaný, ako hovorí majorita, bolo by ich tam viac a naozaj by robili prácu tú, ktorú by tí Rómovia potrebovali. Môj muž mal vtedy 40 rokov a pracoval na odboroch a robil tam politického pracovníka, bol členom strany. No takže my sme to mali možnosť si odskúšať na vlastnej koži. A môj muž odišiel z práce medzi prvými. A nebolo to ľahké obdobie, bolo to veľmi ťažké obdobie. Keď sa chodil pýtať do práce, pretože mal 40 rokov, chcel pracovať, tak tí jeho kamaráti, ktorí boli starší od neho, všetci mali pochytané miestečka. A keď prišiel teda sa hlásiť o prácu, tak mu bolo povedané, vieš, Vilko, my by sme ťa zamestnali, ale už sme tu traja, tak už nemôžeš byť ty štvrtý. To znamená, že tá generácia stredná, ktorá hrala tú fair play hru, fakticky to všetko odniesla. Pretože tí starší, ktorí už mali rozohraté hry, tí sa všetci pochytali. Aj sprivatizovali, aj všetko možné. A tá mladšia generácia zase ostala na suchu. Takže to obdobie pre nás bolo dosť ťažké, pretože môj muž, napríklad Martine, mojej dcére, na škole bol riaditeľom ZRPŠ. Martinka bola výborná žiačka na základnej škole a keď prišlo to obdobie, ona bola v 8. ročníku. Všetci sa k nej chovali, ako by bol môj muž nejaký veľký zradca, neviem čo. A už to nebolo také dobré, ako keď ocko bol vo funkcii na škole. A bolo veľké šťastie, že moja dcéra vtedy urobila talentové skúšky na gymnázium do nemeckej triedy. Takže ju prijali z 8. ročníka. Tým pádom odišla zo školy
Ale pani učiteľky ešte si akože na nej zgustli a povedali, no pani študentka, vy ste už prijatá na gymnáziu. To znamená, že ocko už nemusí sem chodiť. Viete, bolo to veľmi, veľmi ťažké obdobie, naozaj boli ľudia. Vtedy ste mali možnosť vidieť tú zmenu ľudí, zmenu charakteru, zmenu všetkého, čo v nich bolo, sa vyplavilo. Tá nenávisť. Viete, tá kombinácia. Môj muž komunista, ja cigánka. Predstavte si tú kombináciu úžasnú. A čo naše deti? No, ale zase mali sme aj priateľov, aj to musím povedať. Mali sme aj priateľov, ktorí naozaj nám aj pomohli. A ja som začala podnikať, pretože som vedela, že v štátnej správe toto všetko neuživíme, takže sme začali s manželom podnikať a tým pádom, že sme sa vedeli otáčať, obrácať, sme prežili aj s deťmi. Po revolúcii, keď teda boli poslancami aj naši Rómovia, ja som sa veľmi tešila. Veľmi, veľmi. Bola tam pani Janka Koptová, pán Adam. Bolo to nádherné, krásne obdobie. Pre nás Rómov, naozaj my sme si mysleli, že hurá, že bude sa nám dariť lepšie, že sa nie že sa začleníme, ale že budú rôzne možnosti, ktorých sa budeme môcť aj my zúčastňovať. Naozaj tie 4 roky, čo tam boli, títo naši ľudia, divadlo Roma tam vzniklo, vysoká škola vznikla v Nitre. Ešte kopec vecí vzniklo, na ktoré si momentálne nespomínam. Ale bolo to také obdobie pre nás Romov, také povzbudivé, tak doslova sme narástli. Narástli sme. No ale vidíte, od tej doby nič, jedine pán Polák bol prvý, teraz aj to sme sa strašne tešili, že chvála Pánu Bohu, jeden Romák je tamto. To bol úžasný úspech. Potom, keď začali vznikať politické strany rómske, tak tiež bola taká nádej, aká taká, viete, že... Ale skoro sme na to prišli a moji priatelia, nerómovia, keď som sa tak veľmi vytiešala, tak mi povedali, že Naďka, neteš sa, dlho to tak nebude. Uvedom si jednu vec, vás nepotrebujú mať všetkých zoradených spolu. Vytvárate nebezpečenstvo, vás určite rozbijú. Tak sa aj stalo. Za každým sa nás podarilo rozbiť. Takže tie naše politické strany, ktoré sú častokrát závislé naozaj na tých finančných zdrojoch, vždy sa podarí to rozbiť, pretože vždy príde niekto, kúpi niekoho a tým pádom je vec vyriešená. Jedine to, že sa naši ľudia nastrkajú do strán, ktoré ich príjmu a prejdú takýmto spôsobom. Lenže keď si to zoberme aj teraz, čo sa stalo, a rozobereme to celé, cikompak, tak zistíme, že Oľano tiež urobilo takú vec, že nasadilo tam 5-6 Romákov a už to bolo jasné, že sa hlasy rozbijú a neprejde ani jeden. Aj sa stalo. Takže nevidím to ružovo. Nevidím. Vždy ten, kto má páky, kto má peniaze, dosiahne svojho. A my nemáme ani páky, ani peniaze. Ja som vysokú školu urobila popri zamestnaní s pani Jonášovou, Bozárovou. A tam bolo kopec rómskych žien, ktorí sme naozaj urobili tie vysoké školy, známe osobnosti. Tam sme sa tak sme sa, viete, stmelili a doslova sme tam žili. Študovala som s Gondolánom, s Peťom Túliom, s takými známymi osobnostiami, takže veľmi dobre som sa cítila. Mala som 47 rokov, keď som promovala, ale cítila som sa veľmi mlado a dobre.
popri tých mladých ľuďoch. Takže bolo to krásne obdobie. No a potom už v poslednom ročníku si ma všimol, dovolím si tvrdiť, najlepším splnomocnenec, aký kedy bol to pán Baláš, už je nebohý. Bol to nie Róm, ale skutočne bol to veľmi vzácny človek a ja na ňo veľmi krásne spomínam a v tom najlepšom. On ma stretol na jednej konferencii, kde ja ako pani podnikateľka som len naozaj si dovolila pár viet povedať. Skôr som bola tým sponzorom, ktorý sa snažil prispieť na tie aktivity, ktoré moji kolegovia robili, Rómovia, ale on ma hneď oslovil a že pani Slobodníková, končíte vysokú školu, ale ja by som bol rád, keby ste mi mohli robiť poradkyňu. A ja som bola prekvapená, pretože tam boli starší ľudia, ktorí robili v štátnej správe alebo verejnej správe. Ale bola to taká ponuka, ktorá ma lákala, kde som naozaj chcela byť nejako prospešná, že možno som mala ružové okuliare, že som si myslela, že ten život Rómov sa naozaj zlepší. No a potom som mu vysvetlila, že mám chorú matku, že mám 2 dcery, ktoré študujú na stredných školách a že nemôžem ja ísť do Bratislavy, že ak by sa dalo tu v Banskej Bystrici, že tu by som veľmi rada akože bola, ale aj pomohla, ale že do Bratislavy rozhodne nie. No a tak sa aj stalo, že vtedy som išla na pohovor na krajský úrad a ma prijali. A to som už končila vysokú školu. Takže som tam 10 rokov bola. A naozaj mám veľmi krásne spomienky na mojich kolegov, kolegyne, s ktorými som spolupracovala, ktorých som tak strhla do tej práce. Proste prvé 2 roky som bola pani nikto. Každý ma očumoval, či som Majka z Gurumu, či kto. Ale potom, keď naozaj som si vyšlapala tie cesty aj na ministerstva, aj som spolupracovala s ambasádormi. A toto moji kolegovia ako dosť obdivovali na mne, že dokážem komunikovať na obidvoch stranách. Asi zrejme sa mi darila aj diplomacia. No a tak sa ku mne pridávali a začínali spolupracovať. A už sme boli silnejší. Už doslova sme boli tými, ktorí som vedela, že sa môžem o nich oprieť, že mi pomôžu. Boli to nerómovia, ale veľmi vzácni ľudia. Takže tie moje posledné. No a potom zase bola reorganizácia štátu, zase sa menilo všetko. Naše pozície boli zrušené, koordinátorov a poradcov. To znamená, že sa odstránili z krajov. V Prešovskom bol Marian Bača, vtedy môj kolega, a v Košiciach bol Tibor Železník. Ja som bola za Banskobystrický kraj. Takže keď to končilo a znovu bolo to, že už nebudeme krajský úrad, ale obvodný úrad s krajskou pôsobnosťou, no tak som si povedala dosť. Toto ja už nemienim stráviť a bola tam možnosť ísť do predčasného dôchodku. Tak som odišla s odsťou, štátnym vyznamenaním do dôchodku. Prečo som sa rozhodla v takom veku, keď mi už dcery študovali? Prečo som sa rozhodla? Viete čo, ja som to videla ako možnosť stretávať sa s rómskymi osobnosťami. Doslova, keď som bola na tej fakulte v tej Nitre a videla som toľko rómskych mladých ľudí, aj starších ľudí, tak som si povedala, že prečo by si k ním nemohla patriť. A viete, byť 24 hodín s manželom v práci nie je žiadna sranda. Tak som hľadala únik. Ako si oddychnúť, ako si relaxovať. A tá téma sociálnej práce zameranej na rómske spoločenstvo ma veľmi lákalo. Veľmi. Aj som bola rada, že som to mohla študovať. A taktiež si tak oddychnúť, tak ja som sa tam dobila medzi tými
kolegami. To bola vtedy trieda, ktorá sa prvá otvárala externe. Bola polovica majority, polovica Rómov. Viete, nie ako teraz, že vidíte 2-3 robákov v triede, ale vtedy nás bolo pol na pol. Bolo to niečo nádherné, krásnych 5 rokov, ktoré som strávila v Nitre. Naozaj externe. A mám na čo spomínať, možno sa raz rozhodnem napísať knihu. Tam vznikol klub rómskych žien na Slovensku v 98. Tak akože veľa vecí. Boli tam vzácni ľudia a ja som sa tam cítila veľmi, veľmi dobre. Mali sme 8 lokálnych klubov. Boli tam naozaj vynikajúce, múdre ženy, dá sa povedať zo všadiaľ. Prepojili sme sa s Alianciou, s Alenou Chudíčkovou, so ženami z ministerstiev. Bolo to také krásne obdobie. Neviem, čím to bolo, ale naozaj to bolo krásne obdobie, kde sme si vymieniali skúsenosti, školili sme sa spoločne a nebol problém, v ničom nebol problém. No, neviem, možno to bolo aj v nás, že sme sa viac chápali, viete, že to boli vzdelané ženy, aj tie vysokoškolské, aj to musím povedať. Že sme boli na rovnakej vzdelanostnej výške, asi tak. Aj to, že nám išlo o rodinu, že sme sa vzájomne navštevovali, že naozaj bolo to veľmi pekné a milé. A doteraz, keď sa stretneme, tak máme parádne akože spomienky. Ten klub rómskych žien prerástol do Krajskej asociácie rómskych iniciatív. V asociácii boli všetky tie kluby a dá sa povedať, ešte nám pribudli občianske združenia v rámci kraja, to som sedela vtedy na kraji a prepojili sme sa so štátnou správou, tým pádom, že Krajská asociácia, pretože sme mali naozaj priamy veľmi dobrý vzťah so štátnou správou, kde sme pracovne riešili veci. Že nebolo to len o tom, že je to len také partnerstvo. Bolo to veľmi dobré partnerstvo. Aj teraz momentálne, ako náhle sa tam objavím, alebo niektorí z tých mojich spoluputníkov, tak vždy sú dvere otvorené. A so samosprávami prepojenie, pretože keď sme chceli niečo urobiť, tak muselo byť partnerstvo štátnej správy, samosprávy a mimovládnej organizácie. No a na tomto princípe sme fakticky od roku 2000 a je rok 2016, stále sme na scéne, aj keď nie už tak intenzívne, už nie, dá sa povedať, že to tempo sa spomalilo sa to tempo. Čo ma najviac teší na asociácii, bolo to, že viacerí dospelí ľudia v rámci tých občianskych združení vyštudovali vysoké školy a z nich sú teraz perfektní lídri, perfektní ľudia, naozaj vedia plávať vo všetkých vodách. To ma teší, že teda takto sa posunula nielen organizácia, ale aj jej členovia. No a teraz čo robíme? Sú to prevažne vzdelávacie aktivity. Zameraní sme najmä na predškolákov a školákov. A tie naše najvýznamnejšie projekty sú, na ten projekt nemôžeme zabudnúť a musíme ho stále posúvať. My sme robili cez Rómsky vzdelávací fond, čo sú to špeciálne školy. Bol to veľmi úspešný projekt, kde sme zanalizovali v rámci nášho kraja počet špeciálnych škôl, počet detí v špeciálnych školách. Dá sa povedať, že sme rozhýbali celé Slovensko k tomu, že začalo sa verejne
s Internation sme spolupracovali, začalo sa verejne hovoriť o špeciálnych školách, čo do tej doby bolo tabu. Porovnali sme rok 80 do roku 89 a porovnávali sme s rokom 2005, vtedy sme začali, teda 2005-2007 sme robili ten projekt, ale my sme mali nazhromaždené materiály od roku 2000 koľko a ako narastali špeciálne školy a špeciálne triedy. Bol to strašný nárast. Strašný nárast, keď som toto prezentovala na jednej konferencii, bola to medzinárodná konferencia, tak veľké halo, veľa médií, každý chcel všetko vedieť do tej doby, ako keby to bolo všetko schované. No a potom sa o tom začalo verejne rozprávať. Ondrášova ma išla zjesť z ministerstva školstva vtedy, ale hovorím, za také obrovské peniaze sa nám podarilo dosiahnuť toto, všetko. A všetko bolo podložené, viete, takže tie výskumy sedeli. Takže toto bol veľmi úspešný projekt a dodneska som vďačná za to, že Rómsky vzdelávací fond to podporil a že sa začalo o tom verejne diskutovať, verejne hovoriť a že tie diagnostiky sa zmenili a že začíname mať o niečo menej, nie o veľa, ale o niečo menej detí v špeciálnych školách. Vydali sme 5 zbierok, vznikol klub rómskych spisovateľov, kde Rómovia píšu rôzne námety sa od poézie, prózy, bájok, rozprávok. Proste všetko to, čo sme zažili, aj dobre, aj zlé, ako Rómovia, ako starí Rómovia. No a toto ma veľmi teší. Teraz sa to už odčlenilo od Kary a vznikol Rolik, občianske združenie. Som rada, začínajú fungovať mladí ľudia a je to dobré, pretože bolo tých činností veľmi, veľmi veľa a mám taký dojem, že Kary už nestíhalo, že sme potom sa nevenovali toľko tomu vzdelávaniu. Takže sa snažíme niektoré veci, aby si riadili už mladí ľudia sami. Takže hovorím, som rada, že je to tak, ako je. No ale vydali sme nádherné knihy, zastrešili sme, 5 rokov sme zastrešovali Rolik. No a ten klub rómskych spisovateľov. Sú tam Rómovia z rôznych častí Slovenska. A je ich 15. A keď sa stretneme, tak dá sa povedať o rovnakej skupine ľudí, rovnakej krvnej skupiny. Už nepíšu o nás len nerómovia, ale už píšeme sami o sebe. A to je to krásne, pozitívne na tom všetkom. Že píšeme už sami o sebe. A komunitné centrum tiež vzniklo v roku 2015, ešte v rámci národného projektu cez ASI, cez Ministerstvo práce a sociálnych vecí. Fungovali sme 10 mesiacov pilotne. V druhej etape nefungujeme, pretože bolo vybraných 150 obcí, o tom viete, kde má zastrešovať komunitné centrá samospráva. A keďže ešte fáza tých 150 obcí nebeží, akože neprebieha, nič sa nedeje, menia sa všetci hore-dole, tak komunitné centrum je momentálne na tom tak, že stretávame sa, ale je to ako tak nie intenzívne ako predtým. Nie je to také intenzívne. No a momentálne robíme zase s Rómskym vzdelávacím fondom. Dá sa povedať, že robíme s nimi už asi 8 alebo 9 rokov. A máme s nimi veľmi dobré skúsenosti. A
naozaj nerozmýšľa Rómsky vzdelávací fond o tom, ktorá organizácia, dostane ho organizácia, ktorá má na to, ktorá vie, čo robí a má dobré výsledky a tam je komunikačný jazyk angličtina. Takže poviem vám pravdu, oveľa radšej získavame zdroje zvonku ako zo Slovenska. Pretože tu nám není dopriaté. Ja mám štátnicu z romológie. To je slovom aj písmom, aj s reáliami, aj so všetkým. Samozrejme, hovorím rómsky. Aj moji súrodenci hovorili rómsky. A rómsky sme sa naučili od našej starej mamy zase, od Pleškovej. A že sme sa odsťahovali z tej osady v Badine, keď som mala 10 rokov, tak sme chodili za tou starkou víkendy alebo prázdniny. A tá starka naozaj s nami hovorila rómsky. Potom tam boli ďalšie rómske deti, od ktorých sme sa naučili ten jazyk. A rómsky jazyk je úžasný, je nádherný. A to, že sa dohovoríme na celom svete. A keď sme šli na dovolenky von, tak moje deti žavotali anglicky a ja rómsky s Rómami. A vždy sme sa dohodli. Vždy akože sme sa nestratili, porovnávali sme rómčinu. Takže vďaka mojej starej mame, zase tej dobrej starej mame Pleškovej, sme si zachovali aj rómčinu, aj vzťah k Rómom, aj k zvykom, k tradíciám, že naozaj ich dodržiavame. No bola to vzácna žena, veľmi vzácna. Rómstvo je niečo, čo vzniká výchovou v rodine. Ako ste vychovaní, ako vnímate svoju rodinu, svoje okolie, svoje zvyky, tradície, kultúru, hlavne kultúru. A musím povedať, že sú aj obdobia, kedy strácate ten pocit rómstva a niekedy sa aj hanbíte, že ste na tej strane Rómov, že ste Rómka alebo Róm. Ale to je len určité obdobie. Ono zase sa niečo, čím ste starší, tým si viac uvedomujete, kam patríte. A že Rómom zostanete pre majoritu aj tak. Nech sa vy cítite aj hocikým iným. A že nakoniec nie sa za čo hanbiť. Keď človek spozná svoju kultúru, svoju históriu, a dokáže sa zamyslieť nad tým všetkým, tak zistíte, že ste rovnako kvalitný človek, rovnako uvedomelý, ba možno o čosi viac. Pretože ten neróm nikdy nedokáže precítiť určité veci tak, ako ten Róm. Nedokáže poňať ani tú históriu a kultúru rómstva. A človek sa cíti byť aj hrdý na to rómstvo. Že som jeden z tých ľudí, ktorí sú tu, ktorí sa snažia vidieť aj jednu, aj druhú stranu a nejako žiť. A o to ste hrdší, čím ste viac vzdelaní. Stúpa aj sebavedomie Róma. A viete, že aj keď cítite, že tá majorita je nejako vzdialená od vás na mile, a sú také chvíle, vy máte pocit, alebo ja mám pocit, že som Rómkou, som rovnako vzdelaná, som rovnako múdra, mám 2 ruky, 2 nohy, snažím sa žiť ako každý poriadny človek, neviem, o čo tu ide, neviem, o čo kráča. A tým, že má manžela neroma, tak mi raz povedal, že tebe tí ľudia môžu byť ukradnutí.
ty si 5-krát tak šikovnejšia ako oni. Pretože ty si musela v živote všetko vydupať a musela si byť 5-krát lepšia ako ten biely. A bohužiaľ je to pravda. A vtedy, keď si to začnete uvedomovať, tie svoje kvality, ale nedávať ich najavo, tak viete a máte byť na čo hrdí. A ďalšia vec, ja sa napríklad snažím priblížiť našu kultúru mojim neromským priateľkám. A sú to všetko veľmi múdre, vzdelané ženy, s ktorými som aj spolupracovala, s ktorými som sa veľa stretávala. A naozaj, keď spoznali tú našu nádhernú históriu, kultúru, tak povedali, že Naďka, máte nádhernú kultúru, máte nádhernú históriu. Len osud k vám bol nevďačný, že nemáte svoju zem.